Všetko má svoj čas a svoju chvíľu každé úsilie pod nebom. Svoj čas má narodiť sa, svoj čas má zomrieť. Svoj čas má vysádzať, svoj čas má sadenice vytrhať. Svoj čas má zabíjať, svoj čas má liečiť. Svoj čas má vládať, svoj čas má stavať. Svoj čas má plakať, svoj čas má smiať sa. Svoj čas má zarmúcovať sa, svoj čas má tancovať. Svoj čas má rozhadzovať kamene, svoj čas má zbierať kamene. Svoj čas má objímať sa, svoj čas má zdržovať sa objatia. Svoj čas má hľadať niečo, svoj čas má niečo stratiť. Svoj čas má niečo si uschovať, svoj čas má niečo odhodiť. Svoj čas má trhať, svoj čas má zašívať. Svoj čas má odmlčať sa, svoj čas má prehovoriť. Svoj čas má milovať, svoj čas má nenávidieť. Svoj čas má vojna, svoj čas má pokoj. Akýže má osoch, kto je stále činný z toho všetkého, o čo sa namáhal. Všímal som si zamestnanie, ktoré Boh uložil Adamovým synom, aby sa ním umárali. Všetko urobil vhodne na svoj čas. Do srdca im vložil tušenie večnosti, ale nik nemôže vystihnúť dielo, ktoré Boh sám koná od počiatku až do konca. Poznal som, že pre nich nie je lepšieho, ako radovať sa a dopriať si blaženosti vo svojom živote. Aj to, že všetci ľudia môžu jesť a piť a dopriať si blaženosti za všetku svoju námahu, je dar od Boha. Poznal som, že všetko, čo robí Boh, má večnú platnosť. K tomu nemôžno už nič pridať, ako ani nie je možné nič odobrať. Boh to tak urobil, aby ľudia mali bázeň pred jeho zjavom.
niekedy malé, červené, zelené, žlté. Nezrelé, zrelé, nahnilé, sladké, kyslé i trpké. Jablko. Obyčajné jablko, na prvý pohľad ničím zvláštne ovocie. Tak obyčajné, až sa stáva čímsi príťažlivé a zohráva svoju úlohu vo výnimočných udalostiach. Bolo zakázaným ovocím, ktoré ponúkol had Eve v raji, a ona z neho dala ochutnať aj Adamovi. Jablko. Symbolom sváru, ktorý zapričinil dlhú trojskú vojnu, bolo jablko. Švajčiarsky hrdina William Tell ho za trest musel zostraniť z hlavy svojho syna. Jablko. Isaac Newton oddychoval pod stromom, z ktorého mu spadlo na hlavu, a on objavil gravitačný zákon. Jablko. Je súčasťou kráľovských symbolov koruna, žezlo a jablko. Na Slovensku má svoje miesto aj na štedrovečernom stole. Jablko. V našej škole sa stalo tradíciou, že na začiatku školského roku dostane každý žiak jablko. Žiak, ktorý je vzorom svojim správaním alebo urobil výnimočný dobrý skutok, dostane na konci školského roku zlaté jablko. Patrón nášho mesta a gymnázia sa zobrazuje s 3 jablkami, ktoré sú symbolom jeho štedrosti. Veríme, že sa s nimi rád rozdelí aj so svätým Cyrilom a Metodom, patrónmi našej základnej a materskej školy, a spolu budú nad nami bdieť. Novým znakom našej spojenej školy je jablko. Kruhy. Spojenie materskej, základnej školy a gymnázia. Môžeme to čítať aj ako jablko. 3 jablká ako symbol štedrosti a dobroty. Žltá farba. Farba slnka vyjadruje vnútornú duchovnú bdelosť a ochotu stále sa niečomu učiť. Uvedomelosť našich stredoškolákov. Modrá farba. Farba neba. Mariánska farba. Farba vody, ktorá je zdrojom života. Nech vyjadruje radostný život. Mírenie žiakov základnej školy. Biela farba. Čistota, nevinnosť, jednoduchosť. Materská škola a naše najmladšie deti. Kríž vychádzajúci z jadra, jadierka. Kristus nech je hlboko v našom vnútri, v našom strede. A ten istý Kristus, ktorý nás presahuje nad všetkým, nech spája našu rôznorodosť a preníka nás láskou, ktorá ho viedla na kríž. Keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás je dokonalá. Zamilujeme navzájom, Boh je v nás. Keď zamilujeme navzájom, Boh je v nás. A jeho láska v nás dosahuje
Veď Ty si stvoril moje útroby, utkal si ma v živote mojej matky. Chválim ťa, že si ma utvoril tak zázračne. Všetky Tvoje diela sú hodné obdivu a ja to veľmi dobre viem.
maličku, veď ona sama je modlitbou. Jej pohľadenie, jej úsmev, jej vráska sú ako modlitba, čo do nej vložil Boh. Mama je láska, pusto by sa nám žilo bez tých dvoch. Pristúpili k Ježišovi učeníci a pýtali sa: Kto je podľa teba najväčší v nebeskom kráľovstve? On zavolal k sebe dieťa, postavil ho medzi nich a povedal: Veru, hovorím vám, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete do nebeského kráľovstva. Kto sa teda poníži ako toto dieťa, ten je najväčší v nebeskom kráľovstve. A kto príjme jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa prijíma.
objatí. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Nakreslil vás malý chlapec, nakreslil to, po čom túžil. Nakreslil on krásnu lúku a na nej všetkých, ktorých ľúbil. Nech tu stále máme nebo a nech nám stále slnko svieti. Nech vždy môžem bežať k mame a nech sú šťastné všetky deti. Skúsme to ja a ty spolu byť v objatí. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Dajme všetci ruky spolu, nezáleží, kto kde býva. My hľadáme práve teba, v srdiečku sa láska skrýva. Skúsme to ja a ty spolu byť v objatí. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Hľadáme vás, nech je nás priateľom pod slnkom krás. Skúsme to ja a ty spolu byť v objatí. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Správme si lepší svet, veď patrí nám. Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Všemohúci a večný Bože, Ty si našim otcom poslal svätých Cyrila a Metoda, aby ich priviedli k pravej viere. S vďačným srdcom oslavujeme týchto našich apoštolov, skrze ktorých sme spoznali svetlo pravdy, nášho Pána Ježiša Krista, a vrúcne ťa prosíme, aby sme si verne zachovali dedičstvo otcov a statočne vyznávali svoju vieru, ku ktorej sa hrdo hlásime.
Chváľte Pána v jeho svätyni, chváľte ho na jeho vznešenej oblohe, chváľte ho za jeho činy mohutné, chváľte ho za jeho nesmiernu veľkosť. Chváľte ho zvukom polnice, chváľte ho harfou a citarou, chváľte ho bubnom a tancom, chváľte ho lírom a flautom. Chváľte ho ľubozvučnými cymbalmi, chváľte ho jasavými cymbalmi. Všetko, čo dýcha, nech chváli Pána.
where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make it love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Says you're running out of time, what do you mean? Oh, what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? You're representative of me. Každý tak, ako si tu mienil v srdci. Nie z nevôľou alebo z donútenia, lebo ochotného
darcu miluje Boh. Veď Boh má moc rozhojniť vo vás všetku milosť, aby ste mali vždy a vo všetkom všetkého dostatok na každý dobrý skutok.
duše slabosti tvojho tela. Viem aj o tvojej zbavelosti, tvojich hriechov, no napriek tomu ti hovorím, daj mi svoje srdce, ľúb ma, aký si. Napriek svojim nedostatkom, neschopnosti hovorím ti, ľúb ma, aký si. Napriek svojim nedostatkom, neschopnosti hovorím ti, ľúb ma, aký si.
veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cez mňa.
ťa chváliť a uctievať, pretože ty si to len sám. Chceme ťa chváliť a uctievať, pretože ty si to len sám. Chceme ťa chváliť a uctievať, pretože ty si to len sám. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Raduj sa a vesel sa, prichádza Kráľ. Osláv a chválu, veľa slobodu nám dá. Raduj sa a vesel sa, prichádza Kráľ. Osláv a chválu, veľa slobodu nám dá. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Pretože radosť Pánovi je našou silou, je našou silou. Tak, moji drahí, radosť Pánovi je našou silou. Ďakujem, že ste ukázali, ešte nechoďte, že ste ukázali dušu a srdce našej školy. Som vám veľmi vďačná všetkým deťom, všetkým učiteľom. Nielen za to, že toto teraz urobili, ale za to, že sa pripravovali na to veľmi dlho. Alebo možno ešte tak dlho, ale dokonale to zvládli. Takže ešte raz veľký potlesk. Nie je všetko v živote také dokonalé, ako to teraz vyzeralo. Čaká nás ešte dlhá cesta a veľa práce. Ale Ježiš je cesta. Ešte raz, Ježiš je cesta, pravda a život. Takže len to sledujme a poďme za ním. Ďakujem pekne všetkým, krásny deň ešte. Ďakujem.